povedz to znova, bolo to inovatívne. Dnes natočíme takého snehuliaka, že ho príde natočiť TV Joj. Je. A.k.a. Snehuliak. Poďme. Mega snehuliaka. Joelové gule. Ale taký už určite je. Už určite je v Guinnessovej knihe rekordov. Joelové gule nie. Ale snehuliak to Nie. bude. Ale to neznamená, že Joey bol. Počkaj, sleduj. Vieš, čo to je tá Joelové gule? Nevieš. To nie je len tak niečo. Nie, môj Kde je vlček? Tu je vlček. Kde je vlček? No tu je. Vidíte, nevidíte? Vidíš ma? Nevidíš. Aha, opačne. Vidíš ma? Nevidíš. Kupujte Sašu. Je to zdravé. Si proti svetlu. Vidíš Proti svetovému mieru. aj tomu? Tak to ti neviem robiť rožky. Mne? Jej, ty to zvedula. Hapči, smrkaj. Ja ťa nevidím. Smrkaj. Nie, ver mi, nechcela by si sa... Nechcela... Raz, dva, tri. Nechcela by si, aby sa tam vysmrkala. Kedy mám Miku narodky? 29. septembra. 26. máme bratranec. Dajte poslúchať. Až na viac podstatných rozdielov. Hej. Ale ich máš tak. Áno? Chceš vypnúť, daj mi vedieť. Dobre. Beží mu to. Ja neviem dýchať. Áno. No, Že... Bože, ty si nezaživná. A.k.a. Snehuliak. To je Joj. 1984. V Bratislave narodil sa malý Benny. V Bratislave. Ale máš aký na pesečka od Mikea Spirita, že 1984 v Bratislave narodil sa malý Mike Spirit. No tak, Snehuliak Benny, Mike Spirit, to ide k sebe. Totálne. Kde je malá Jessica? Malá Jessica? Malá Jessica je tam hore, jak je ten mŕtvy dole. Samozrejme. To je triednej si. A malá Jessica je tam s Tinkom v tom sivom kabáte. A malá Jessica je aj tuto v tom modrom tričku. Čím sa približujeme? Nič. Aha, vidím malú Jessiku. A ja ju tam vidím, ale myslím, že sa na toto obuta postaviť nemôžem. Tam vyzerám jak svetová, na to netreba. Ale tam, kde má modré tričko, tam som na polícii. Áno, zožrali. Malá Jessica! A ja to nevidím. Malá Jessica, vidím samé malé Jessky. Môj zajac totiž zožral Rottweilera a tak ma zavolali na políciu. To s tou celou skupinou. No, vieš, lebo... Prečo? Pretože toto s tým môjim mobilom robíš, ty si to neuvedomuješ. Nie, vyzerám tak, že si to uvedomujem. To bol aj Jackový líčok. Som si že kameru a viem bitka, nie? A on... Akože čo z toho máš? Nesvedčil som, v škole tak. Tak kameruj, ty keď si taká múdra. Teraz sme sedeli. Áno, ale počkaj, nie, ešte ja chcem to zakončiť. Ale však ona ide kamerovať ďalej. Ja dobre, no, ale proste dneska som sa ale rozprávať, vieš, a ja som hovorila, no vyzerám jak pes, a teraz, no vyzerám jak, vieš, no vyzerám, tak, no vyzerám, tak, a ona bude taký, vyzerám jak psychológ. Ja som skoro umrela. Ale to som. No, pachne za mnou, čo ma zabije? Mňa čo zabije? Raz. Dá sa umrieť v strední života, či po fontáne väčšného života? To je otázka. Dá sa umrieť vo fontáne väčšného života? Nedá! Prečo sa to nedá približovať? Dá. Čo ste s tým urobili? Dotkni sa dotkni šťastí. Veď ja som to skúšala približovať a nešlo to už tu. To musíte to bolo ten sneh. A teraz to vyhodíme. Áno, poďme. No nehoď to. Ale musí ísť niekto dole. Musím ísť dole. Maťa, nechce sa ti ísť dole. No neseš ho naspäť hore.
Dobrý deň, kto tam bol? Nechcem tieto smukačiky. Smukačiky? No. Smukačiky. Myslíte, že to... Čo? Bože! Saša! Strčila mi to do zadku. Vyzeráš tak nebezpečne. Au! Nie no! Nie! Choď! Počkaj, Saš! Počkaj, mám plán. Počkaj. Môžem na chvíľu? Môžem na chvíľu. Poď. Nie, že by ste to ale...